No takáto krásna záhradka, kde sme dnes, tak to je úplne nádherné. Zapálte si všetci. No škoda, že ste decka neprišli. My, čo sme sem prišli, tak sa máme tu vynikajúco. Ona si postavila, ale nie, ja som to zácherne úplne z opačného. Vieš čo, ja takto jednu vec akože chápem. Ten Mišo mal 4, Lenko mal Mišo mal 6, ona 4. Zober si, ja z tej strany to viem pochopiť. Chcem sa to za to nemám rádi, Vzor. Jednoducho môžeš trúfať, z ktorých by si s tým Tiborom oni boli úplne nadšení. Ten Tiborov synovec má veľkú chatu v Senci, veľkú chatu má na Košariskách, tam sme vypadli s nimi, rozumieš? Oni boli úplne rozčarovaní, vieš, došli do iného sveta. A keď som došla s tým, tak vtedy Mišo, normálne som videla na ňom, lebo to nemyslíš vážne. A hovorím, a čo, ja sa mám nechať akože nejakým idiotom? A odtedy, rozumieš, vtedy, ak taký zlom nastal. Vieš, vtedy nastal tento zlom, lebo im to bolo také, čakali, že čo urobím. Prepáč, no a čo som ja? Potom som sa zasa zoznámila s tým Jarom sprostým, ten zase bol chudák odo mňa starší, lenže sere ma, že do dnešného dňa máme nevysporiadané veci, lebo ja som mu teda povedala, on kúpil barak v Štúrove, vieš? To bol Tibor, to bol ten Tibor a 5 bab malo od neho kľúče, od bytu. To je skúrevník nájemtu. On mal, rozumieš, on mal dobrý pocit z toho. On tuto mi doniesol obed, ešte mi aj navaril obed, prišiel za mnou, sa mi ho doniesol. Jak ja som vedla medzi tým SMS-koval s ďalšou babou. On je chudák, on za to nemôže. To mi aj jeho mamka povedala, on za to nemôže. Ivan mal takého bracha, čo pojebal aj zástačku, už by nekopala. Za to ti hovorím, ja mu volám, alebo on mne a ja mu odpoviem, no mi povie ahoj. A ja naspäť. Vážne? Zasúvaš. Ja sa ho takto pýtam, alebo keď ja mu volám. Neruším, nezasúvaš. On už má z toho, no a čo? A jeho mamka, tá je do mňa zbláznená. On ešte zase mi furt vyvoláva, ona potrebuje šaty kúpiť, tak jasne, idem do mesta, idem z toho kúpiť šaty. Naposledy sme 3 kúpili, sako sme kúpili, potom zase mi vyvoláva, že ja by som teraz jesen nepotrebovala. Dobre, pôjdeme. Potrebujem topánky. No. Teraz nedávno ešte bolo teplo, takže ten je ich synovec, velice by chcel, lebo že sa mi chce revanžovať, lebo so starou chodím každý mesiac na kozmetiku. Rozumieš, to sú také veci, idem z roboty, ma počka pri robote, nasadne mi do auta a zase ťaháme sen čáru na kozmetiku. A ona už normálne odo mňa závisla. Vieš už, a čo mám robiť? No, mám jej povedať ne, keď vidím, keď chudera sama je celé dní doma, vieš sama, ten jej vnuk, vlastne takto, ten jej vnuk je tak, že jej dcera zomrela pri pôrode tohto vnuku. Ona ho vlastne vychovala. Ona je na ňom tak odkazaná, on teraz si našiel babu, má 7-mesačnú dceru, takže on teraz býva u tej baby, rozumieš, není stará, je doma sama v trojizbovom byte. A teraz Janko, on je taký, že on sa mi chce strašne revanžovať, že s babkou niekde chodím, tak nás velice zavolal, že nech prídeme aspoň na Košariska, na chatu. Tak som tam išla celý deň, rozumieš, a strpíš, jak hovado, ale vydržíš, čo máš robiť, vydržíš to tam. Tu jeho babu, to je taká Maďarka, posratá.